plesová sezóna útočí. Idem na ples. Nemám partnera, čo vy na to? No to je smutné. Imro zháňa partnera pre Viktóriu. Však ty si na staršie. Čo tu trepe za blbosti? Ale dobrí chlapci. Ovládam základné tanečné figúry. A hneď prvá pulsa. A Karol sa učí tancovať. Danička, ak ma máš rada, tak ma do toho nenúť. Nový zábavnejší panelák. Dnes o 20.20 na Jojke. Panelák dnes o 20.20, potom o 21.20 premiérové kosti a o 22.20 vtierka Castle na Jojke.